Čaute ľudia, dneska chceme pri tomto videu, to je Nosár a môj brat Dyňo. Dneska ideme natáčať to, čo ja neviem. To je to, čo ja neviem, teraz ideme natáčať. Takže, toto bude part 1. Všetko je vlastne part 1, dobre? Bude part 1. To chce s Felíciou točiť, aby som točil, píšte dole do komentu. Teraz sedíme na vareche. Ho mám tu nohami. No jo, teraz ideme dole. Mama. Au. Áno, skočil som. Ideme parkour. Joj. Z veľkej sa tomu hovorí. Veľká varecha, veľká výška. Malá varecha, malá výška. Teraz je oný večer, vidno slnko. Na mňa napadlo. Tak, noc, prepáčte ľudia. Teraz ma napadlo, že môj brat urobí kotrmelce. Čo by neurobil pre divákov? No, poď. 1, 2, 3, 4, 5. 5 polovica. Dobre, 5 nepodaril, ale urobil 4. Za to mu dávame od cenu. Akú? Ticho, preč. Dobre. Dávame mu cenu. Auto. Nie. Dáme mu cenu 5 €. Ale nie, robím si zrandu. Dobre. Ak chcete viacej točiť, aby som výletov robil, píšte dole do komentu. A nepovieš, že by dal ako dávček tento záchod. No vidíš, dobre, povedal si, to má cenu záchod. Ne. Super. Ale na tom to nebude Do C, aby som vymyslel merch Zvar Tatra, štýlový merch Zvar Tatra, tak ho môžem urobiť a bude sa možno predávať. Uvidíme podľa toho, ako vyjde. Čiže ťa YouTube ocení, alebo nie? No, takže tak. A potrebujem na TikToku 1000 sledujúcich, aby som čoskoro mohol začať streamy robiť. Takže ma odoberajte na TikToku nosar.sk. A teraz ideme začať robiť parkour, ale neviem, kde mám začať. Lebo máme to všetko veľké. A nekúkajte na Vikesu. Dobre, teraz ideme. Ma napadlo jedna vec. Čo by som, keby som môjho brata poslal zazvoniť niekomu? A bude srandička. Ja som to počul. A nehovorite mu to, lebo bude mať veľký problém. Takže, my s divácmi sme sa rozhodli, že musím niekomu zazvoniť, ale dobre. No iba, čo neurobíš pre divákov? Choď tam zazvoniť na ten dom. No. Choď. No. Tam zazvoní. Nevadí. Už teraz ideme ku galante. A už konečne si objednám GoPročku, ktorá bude natáčať a nemusím držať telefon. Motorová G5, motorová G5 musím držať. A inak, kto nevidel naší pekný stroj Volvo 4400, Volvo VM 4400.
No, takto. Teraz na ňom robíme nádrž, lebo sa zapcháva. Takto vyzerá. Asi tam nič nevidíte. Ale to mi nič nebráni. Lebo vám takto bude svietiť. Tam to bude do očí svietiť. Takže ľudia, teraz ideme. Kde ideme? Urobiť parkour. Tu máme kolotoč, ale je to súd. Dobre, takže mám úkol pre môjho brata. Čiže ja keď natáčam, ja nemôžem skákať parkour. On si vyleze na tam tie kolesa a urobí tam 5 razy, tam skočí na tie kolesa. Tak raz a 2, 3, 4, 5. Ale myslíš tak, že jeden? Nie, na jednej gume skočíš 5 razy. Poď parkour. Aj na jednej 5 razy, potom na druhej? Nie, na jednej iba, na jednej. No hýbaj, parkour, poď. Poď parkour, poď parkour. O, mami, maminka, ja som malá mami. No? Raz. 1, 2, 3, a neviem. 4, 5, 6, 7. Dobre. Vezmi toho, čo svetím. Urobil viacej. Teraz mám ďalší úkol. Musí sa on postaviť na kolotoč, ale súd. Na súd. No. Teraz zakývaj divákom. Dobre, už je večer. Sme ospali. Končíme toto video pekným bágrikom. Dovidenia, čaute a dobrú noc.